Ahojte, vítam vás v ďalšom dni tejto našej pilates výzvy. Dneska budeme používať činky. Ja som si zobrala polkilové. Ak sa dneska cítite trošku lepšie ako ja, zoberte si nejaké ťažšie, ale neodporúčam nejaké extra ťažké. Ak sa cítite dneska totálne ako nejaká super žena, vezmete si pokojne aj trojky, ale bude to trošku náročnejšie. Tak, myslím si, že môžeme ísť rovno na to. Začíname v nejakom sede pohodlnom. Nádych, poď s rukami hore, pozri za nimi a výdych uvoľni. Nádych, ruky hore a výdych uvoľni. Poď ešte raz, nádych, ruky hore a výdych uvoľni. Posledný krát idú ruky hore. Chytíš si jednou rukou zápestie, vytiahneš sa do strany a vymeníme ruky. Nádych, ešte raz natiahni. A výdych uvoľni, položíme ruky na stehná a ideme krúžiť ramenami dozadu. Dobre, idú ruky hore, chyť sa pekne za lakte, úklon do jednej strany a do druhej. Poď ešte. A ešte. Vytiahni hore ruky a uvoľni. Dáme jednu ruku dopredu, druhou si ju pritiahni a zakrúžime zápestím. A vystriedame. Zakrúžime zápestím. Dobre. Ja budem takto na kolenách. Ak by vám takto nebolo dobre, môžete ostať aj takto. Prípadne si sadnite na stoličku, do iného sedu, alebo sa postavte. Beriem si teraz iba jednu činku, spevníme brúško, zoberieme si ju takto do obidvoch rúk, stále drž pevné brúško. S výdychom ide činka dopredu a nádych vrátiš. Výdych pekne dopredu a nádych vrátiš. Nemusíš ísť veľmi vysoko, stačí po výšku očí. Toto dáme ešte 8. Ešte poď 5. Pekne kontroluj pohyb. 3. 2. 1. Zostaň dole. A teraz ideme pritiahnuť činku na bicepsy a vrátiš. Tentokrát nádych, činka hore. Výdych pomaly dole. Nádych, pritiahni. Výdych. 8. 6. 4. 2. 1. Podržíme hore a ideš s výdychom činku hore vytlačiť a nádych vrátiš. Vytlač nad hlavu a vrátiš. Ideme 10. 9. 8. 5, 4, 3, 2, 1. Perfektné, zoberieme si obidve činky. Ja sa vám teraz dám takto bokom a budeme si ako keby sadať dozadu, ale nesadneš, len sa tam približuješ. Činky držíš v takom pravom uhle. Tu bude nádych a s výdychom ide zadok dozadu aj činky. Nádych vrátiš. Výdych dozadu. Nádych vrátiš. Poď dozadu. Dáme 8. Pekný kontrolovaný pohyb. 7. 6. 5. 1. Vytočíme činky dlaňami smerom hore a poď. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vrátime sa a ideme si
niečo pridať. Ten istý pohyb, ale budeme vytláčať činky aj dohora. Takže poď hore, dole a činky zadok dozadu. Vrátiš, vytlač, výdych hore. Nádych, vrátiš, výdych dozadu. Nádych, vrátiš, výdych hore. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 3. 2. A posledný. Výborne. Teraz ideme robiť ten istý pohyb zadkom dozadu, ale pôjdu činky pred teba. Takže zadok ruky dozadu a činky výdych pred seba. Výdych dozadu, nádych vrátiš a činky pred teba. 4, 3, 2 a 1. Na chvíľku uvoľníme a dajme obidve činky pekne pred seba. Tak, s výdychom zase sadáš ako keby dozadu, ťahaj činku, nádych vrátiš. Pokiaľ nechcete, môžete ostať stáť. Striedame ruky. Ak nechceš sadať, tak len stojíš. Toto dáme 10. Drž ruky. 8. 5. 4. 3. Už iba 2. A 1. Perfektné. Na chvíľku sadni. Povytriasame. Tak, super. Teraz nasmerujeme činky opäť dopredu, ale dlane smerujú dole. A ideš to isté. Dozadu, ale nesadáš na zadok, normálne sa nakloň, celé telo pevné, lakeť dozadu a nádych vrátiš a striedaj. Pokiaľ nechceš, tak opäť ide iba ruka. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Činky si dáme pekne pred seba. Ideme precvičiť ešte ramena. Výdych, ideš hore. Nádych dole. Nadvihni do strán. Vrátiš. Výdych dopredu. Nádych dole. Výdych do strán. Nádych vrátiš. Ideme 10. 9. 8. A 6. 5. 3. A ideme posledný. Výborne, bolo trošku také náročnejšie. Teraz prilepíme lakte na telo, dlane smerujú hore. S nádychom ťaháš ruky od seba a s výdychom pritiahni lakte čo najbližšie. Nádych natiahni, výdych čo najbližšie. Snažíme sa lopatky dostať k sebe. 8. 7. 5. 4. 2. 1. Na chvíľku uvoľníme.
Vystrieme činky pred seba. S výdychom ruky do strán. Nádych vrátiš, ja si sadnem. Výdych vystri. Nádych pred seba. Výdych strana. Nádych pred seba. Poďme 7. Poďme 6. 5. 4. 3. 2. 1. Musím uznať, že aj tie pol kila cítim brutálne. Ak máte väčšie činky, normálne mi napíšte, ako ste to cítili vy. Môžete ostať sedieť, alebo idete opäť na kolena. Dáme si činky teraz do takého pravého uhla. Výdych hore, ťukni, nádych vrátiš. Výdych, ťukni a vrátiš. Ideme 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Oddych, lebo toto bude ťažké. Tak, ruky pred seba, ako keby sme ich spojili. Výdych, otváraš ruky, tlač lakte dozadu, ruky pravý uhol, taký kaktus. Nádych, vrátiš. Otvor, vrátiš. Pane Bože, ešte 8. 7. 6. 5. 4. Ešte 3. 2. 1. Perfektné. Ideme na 4. Pokiaľ chcete, môžete si takto chytiť dve činky, alebo si vezmite iba jednu. Sme na 4, zápestia pod ramenami, kolena pod bedrami. Činky si dajú trošku bližšie ku kolenám. A ideme ich s výdychom pritiahnuť, lakeť ide po tele, nádych vrátiš. Druhá ruka mierne pokrčená, nechceš mať prepnutý lakeť. Výdych hore, nádych dole, 10. 9, drž pevné brúško, vystretý chrbát. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Zostaň hore. Výdych. Ruky idú teraz dozadu, teda ruka ide dozadu. Nádych vrátiš. Dozadu. A vrátiš. 10. Horia tricepsy. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1. Ja pokračujem ďalej s jednou činkou. Vrátime ju opäť niekde medzi koleno a tú ruku. Spevni sa a s výdychom teraz činka ide do strany a nádych vrátiš. Výdych, nadvihni ruku, nádych vrátiš. Ruka je teraz vystretá, keď ide hore. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľnite, môžete si pokrúžiť zápestiami. Tak, ideme to isté na druhú stranu. Takže vezmi si činky alebo činku. Sme na 4, trošku pokrčíš lakeť. A výdych pritiahni, nádych vrátiš. Pritiahni lakeť popri tele a vrátiš. 10. 5, 4, 3, 2, 1, zostaň, výdych dozadu, nádych vrátiš, vystri za seba, vrátiš, ideme 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Ja si beriem už iba jednu činku a ideme ju s výdychom upažiť. Nádych vrátiš. Poďme 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sadneme na päty. Pokružíme zápestiami, uvoľníme ruky. Tak, teraz si zoberieme opäť obidve činky. Ja prídem teraz na kolena, bude mi tak lepšie. Jedna činka je vpredu, druhá je na boku. Ideme robiť také L-kové zdvihy. Výdych. Jednu ruku upáš, druhú predpáš. Nádych, vrátiš a vystriedaš strany. Výdych a nádych. Ideme toto ešte 12. 11. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, vystrieme teraz obidve ruky do strán, dlane vytočíš smerom hore. Nádych, činky pritiahni a výdych vrátiš. Nádych pritiahni na biceps, výdych vrátiš 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Teraz pôjdeme robiť sériu plankov. Budeme potrebovať jednu činku. Tak, prechádzame do planku. Buď budete takto na vystretých nohách, alebo si položte kolena. Ja dneska ostanem s položenými kolenami. Presuniem si činku na jednu stranu a na druhu. Snažíme sa tú činku presúvať za ruku a v bokoch sa chceme hýbať čo najmenej. Spevni normálne aj zadok, spevni brúško a ideme 8 krát ešte. A 7, pekne zo strany na stranu. 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Dáme si činku bokom, sadneme si na päty, ruky máme tak, ako sme mali, len roztiahni prsty na široko, ideme robiť kliky. Prejdi dopredu, spevni sa. Okrč sa dole, výdych, vytlač a sadni naspäť na päty. Dopredu, klik, vytlač a sadni naspäť na päty. Ak to nejde úplne dole, stačí, že trošku pokrčíš tie lakte. Len sa snažíme. A ideme 8. Stále sa hore s výdychom vytlač. 7. 5. 4. Už iba 3, to zvládneš. 2. A 1, výborne, sadni na päty, trošku sa natiahni. Tak a opäť prejdeme do planku. Môžeš mať vystreté nohy, nemusíš. A prechádzaš na predlaktia. S výdychom vytlač a nádych, poď na predlaktia. Opäť drž celé telo pevné, snažíme sa hýbať v bokoch čo najmenej. Pôjdeme ešte 6. 5. 4. 3. 2.
posledný. Výborne. To by stačilo. Poďme si zobrať opäť činky. Plenky pôjdu za chvíľočku znova a necháme ruky trošku oddychnúť. Tak, dáme si ich pred seba, lakte mierne pokrčené. Výdych, poď hore.
Dnešný tréning je za nami. Ďakujem, že ste sa ku mne opäť dneska pridali. Dúfam, že sa vám cvičilo dobre, dúfam, že sa vám tento tréning páčil a vidíme sa teda na budúce. Ahojte.